Dobrý deň, drahí priatelia, máme tu opäť začiatok nového mesiaca, konkrétne novembra, čiže október je za nami. A ako každý mesiac, aj na začiatku tohto mesiaca prichádza na rad losovanie víťaza zlatej karty. Tento mesiac to máme netradične, šéfe sa rozhodol, že budem sedieť, pretože on tu strašne svieti a toto sú ideálne podmienky, kde to môžeme zorganizovať. Čiže vyberiem momentálne jedného, nebudem sa pozerať, ktorý vyhráva. A tým víťazom bude tento mesiac Elena Partlová. Kontrola pečiatok sú všetky. Z dôvodu ochrany osobných údajov zakrieme číslo. A aby ste verili, tým víťazom stáva Elena Partlová, takže srdečne gratulujeme a môže si kedykoľvek u nás prevzať svoju výhru a to je zlatá karta v hodnote 25 €. A všetkým ostatným prajeme veľa šťastia do ďalšieho mesiaca. Majte sa a pekný deň.